Táto motorka reálne 25 minút potom, čo som ju kúpil, už nenaštartovala. Hovorím, to si robíš prdel. KTM dostala svojho mena a tomu ver, že som ju naozaj aj tlačil. Odniesol som ju mechanikovi, ten dal dole viečko z nádrže, strčil si ho do úzdu, robil... Pozerám na ňo, hovorím, gratulujem ti, toto je tvoja nová motorka, môžeš si ju nechať aj s tým odžužlaným viečkom. Povedal, že nechce, pretože KTM je pomsta na mechanikov. Hovorím, to fakt chceš počuť. Každopádne jazdiť na nej je fakt zábava, lenže motorka nebola už nejakých dobrých 9 týždňov teraz naštartovaná. To je vlastne najdlhšie, čo nebola naštartovaná, odkedy ju mám, a je to karburátor a má cez 26 rokov, takže ideme vyskúšať, no, že ako to KTM zvládne. Takže ideme vyskúšať, či sa nám podarí tento extra studený štart. Je zima ako hovado, aj keď svieti slnko. Otváram benzín, dáme rezervu, kľúčik. Poďme na to. Aha, sytič. Op. O. Oh yes, KTM hejteri. Počúvajte toto. Žije. Tomu ver, že žije. No nič, idem to prebehnúť, teraz sa budú dobre šmykať pneumatiky, ideme driftovať. A znie to, aké by išla len na jeden valec. Asi to bude tým, že má len jeden valec.